Mám? Ale povedzte dačo, no. V Amerike si to takto položia, ano. Ale do mikrofonu hovorí no, aj dobre, tam. Tak, dobre, zmenia skupenstvo, sú takí sentimentálni a ja tiež. Tak komu všetkému budete ďakovať? Nie, ja som napred šťastný a rád. Ja som prvý ročník nevidel tohto odovzdávania. Som strašne rád, že to nie je strieborné či kryštálové krídlo, klavír. Hej, už som sa bál, že to povlečiem za sebou. Dobre je, že je to takéto. Krídlo, dobre, že je krídlo nadľahčí človeka, najmä 120-kilového režiséra.